Riadne zhromaždenie podielnikov pozemkového spoločenstva Urbar Štrba sa konalo 29. marca 2026 v sále Kultúrneho domu. Z celkového počtu 4667 hlasov podielnikov bolo prítomných 2387 hlasov aj so splnomocneniami, čo predstavuje 51,14% účasť. Zhromaždenie podielnikov bolo uznášania schopné. So správou o činnosti výboru od posledného zhromaždenia oboznámil prítomných predseda pozemkového spoločenstva Pavol Jančík. Okrem iných skutočností uviedol, že na pozemkoch prenajatých spoločností Tatry Mountain Resort bola vybudovaná nová 8-miestna sedačková lanovka, ktorá bola uvedená do prevádzky 6. decembra minulého roku na začiatku zimnej sezóny. Prítomným pripomenul dôležitú skutočnosť, ktorá môže v ďalších rokoch ovplyvniť smerovanie Urbaru, a to je príprava a prevyhlásenie zonácie národných parkov. Základnou požiadavkou Urbaru je, aby boli určené kompenzácie za obmedzenie užívania pozemkov zahrnutých do najvyšších stupňov ochrany. Je to paradox, že najväčší ochranca prírody Tatranský národný park je zároveň aj žalobcom nášho pozemkového spoločenstva o vlastnícke pravá k pozemkom na Štrbskom plese, ktoré prinášajú pozemkovému spoločenstvu rozhodujúce príjmy z prenájmu, ktoré sú základom pre tvorbu zisku. Tento spor aj s rôznymi podaniami na súdy trvá od roku 2004. V roku 2025 pozemkové spoločenstvo vykonalo na novozaložených lesných porastoch na ploche 76 hektárov prerezávky, ktoré vykonával Ján Kubaš. Vyťažilo sa 797 metrov kubických drevnej hmoty v celých dĺžkach. Pre podielnikov sa pripravilo palivové drevo v množstve 510 priestorových metrov. Správu o hospodárení predniesol Miroslav Pleteník, ktorý konštatoval, že výsledok hospodárenia za účtovné obdobie po zdanení je 362 000 eur a podielnikom bude v mesiacoch máj-jún vyplatený podiel na zisku v celkovej výške 350 000 eur. V tomto roku sa konali voľby do orgánov pozemkového spoločenstva korešpondenčnou formou, ktorá sa osvedčila. O výsledku volieb informovala predsedníčka volebnej komisie Mária Ilavská. V 9-člennom výbore pozemkového spoločenstva budú v ďalšom volebnom období pracovať títo podielnici: Miroslav Pleteník, Pavol Jančík, Milan Garaj, Rastislav Korenko, Jaroslav Foltín, Milan Foltín, Michal Hyben, Lucia Kičinová a Ján Michalko. Do dozornej rady boli zvolení Pavol Dusík, Anna Košická a Michal Garaj Klobučník. Kto bude predsedom pozemkového spoločenstva Urbar Štrba v ďalšom volebnom období, o tom rozhodnú členovia novozvoleného výboru na svojom prvom zasadnutí. Aj členovia dozornej rady si zvolia na prvom zasadnutí predsedu. V diskusii starosta obce Michal Sikora ocenil prácu výboru pozemkového spoločenstva a spoluprácu s obecným úradom a do ďalšieho obdobia, ktoré bude zložité, zaželal všetkým podielníkom pevné zdravie. Predseda poľnohospodárskeho družstva Pavol Knapik ocenil korektné vzťahy medzi pozemkovým spoločenstvom a poľnohospodárskym družstvom, ktoré pretrvávajú už roky, a spolu s obecným úradom je spolupráca týchto troch subjektov v obci príkladom. V závere predseda Pavol Jančík poďakoval Anne Gejdošovej za dlhoročnú prácu vo výbore pozemkového spoločenstva, kde pôsobila ako zapisovateľka od jeho vzniku a tiež bola zapisovateľkou na valných zhromaždeniach. Schválením uznesenia sa zhromaždenie pozemkového spoločenstva skončilo.